Čaute kamoši, vítajte pri druhom vlogmase a určite mi dajte vedieť, ako sa vám páčil ten prvý, pretože som si dala naozaj na tom záležať. Hodím vám sem aj link, aby ste to videli všetko pekne postupne. Ľudne si ho pozrite, ak ste ho ešte nevideli. A do komentára mi môžete napísať, čo by ste chceli v týchto tohtoročných vlogmasoch vidieť, zažiť, kam vás mám zobrať, alebo čo vás naozaj baví. V tomto videu pôjdeme opäť na vianočné trhy, tentokrát u nás na Slovensku. A pôjdeme spolu aj na nejaké vianočné nákupy, úplne také tie prvé, kedy všetko všade začína svietiť, všetko je vyzdobené, vianočná hudba, no proste úplne ma už chytila tá atmosféra a ten vibe. Taktiež si opäť otvoríme adventné kalendáre. Mňa samotnú tieto videá veľmi bavia, hlavne na TikToku alebo tu na YouTube, takže dúfam, že aj vás to baví a pozrieme sa na ďalšie okienka. Dnes máme 3. decembra a úplne som si zabudla otvoriť svoje adventné kalendáre a keďže už je večer, tak to idem otvoriť len takto teraz narýchlo a dáme si nejaké Kinder. Tu je 3 a máme tam niečo maličké. Ok, sú tu 2 čokoládky. To je zlaté. Takže toto je 3. okienko z adventného Kinder. A ideme na baleu a ty prečo? Toť. Ok, tiež je to také väčšie okienko ako poslednú dobu vždycky, ale tie okienka sú tuším všetky také veľké. Poželovačkou otvárať je to sranda. A máme tu je to teda denný ochranný krém proti slnečnému žiareniu na tvár. A nezabúdajte sa natierať proste aj v zime, pretože to slniečko aj tak pôsobí cez tie mraky a treba si chrániť pleť a hlavne malo by tam byť niečo, že chráni pleť ešte aj proti starnutiu, takže veľmi zaujímavé. Každopádne toto bol 3. december a vidíme sa opäť zajtra. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Hodí sa mi to? Áno, brutálne. A čo vyberaj? Ja úplne milujem tieto... bože. Brutál. Brutál. No, akože... Toto vonia najlepšie. Bože, čuchni toto. Čuchni to. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you. Bože, mňam! Poďme si spoločne otvoriť 4. polička v adventných kalendároch. Ja asi začnem s baleou, pretože naozaj ma začali baviť tie produkty. Sice šampón som neskúšala, ale skúšala som aj ten krém. Naozaj všetko rovnako nádherne vonia a fakt na to, že to je balea a že to nie je zrovna ten najdrahší adventný kalendár, tak tie produkty sú fakt v dobrej kvalite. Som veľmi milo prekvapená a nečakala som to úprimne. Takže zatiaľ ma to strašne baví. Poďme na 4. poličko. 4. tu bola včera 3. Okay. Máme tu tentokrát Duschel, idem sa hneď pozrieť, čo to je a poviem vám. Je to teda sprchovací hydratačný krém, takže dneska viem, s čím sa osprchujem a fakt budem nádherne voniať. Malo by to byť s vôňou jasmínu, višne, alebo teda čerešne, nie že by som vedela nejak dobre po nemecky, ale teším sa na tento produkt. Zatiaľ ma ani jedna vec tohto adventného kalendára nesklamala. Takže uvidíme, čo tam budeme mať opäť zajtra. Teraz je na rade Kinder a 4 máme tentokrát tunák. Ďalšie Kinder vajíčko, boženku. Úprimne, hneď by som si ho dala,
Ale počkám teda do víkendu, aj keď je síce pondelok, kačku si otvoríme keď tak až cez víkend, takže si myslím, že to vyjde asi až na 3. vlogmas. Každopádne teším sa a som zvedavá, čo tam bude. No, náš prvý punč na Slovensku, babičkin punč a pekne v Trenčíne. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding. Oh, bring us a figgy pudding and Kamoši, máme tu 5. decembra a tým, že 5. decembra vetraje Mikuláš, tak dneska nás čaká balenie sladkosti, teda mikulášskych balíčkov. Táto taška síce nie je úplne že plná, ale mala som ho na nákupe, takže sú v tom všetky sladkosti na Mikuláša a ideme to spoločne zabaliť. Taktiež si otvoríme 6. okienka v adventných kalendároch a ja si ešte dopijem čaj. A reálne ja som si čaj začala robiť až niekedy v novembri, no kedy začínam strašne skoro a robím si vždy do takéhoto obrovského pohára, kde vlastne sa mi toho viacej znesí, dlhšie mi to vydrží a nemusím chodiť každú chvíľku. Inak sa už čajkujem v plnom prúde. Je mi z toho naozaj stále teplúčko a tým pádom mi není vôbec zima. Takže to je naozaj veľká výhoda čajkov, jednak je to naozaj chutné, teplé, zahraje to. Ja som ten typ človeka, ktorý naozaj ľúbi čaje a ľúbi ovocné čaje, takže vždycky to mám také sladučké, keďže si tam dávam trošku sladidla. Potom nemám vôbec potrebu ani chuť na sladké po celý deň. Skôr mám potrebu si dať niečo slané, takže väčšinu moje jedlá sú slané. Budem to obkecavať, poďme sa pustiť do toho. Tentokrát som kúpila takéto mikulášské vrecká, nemali bohužiaľ žiadne menšie. Nie že bohužiaľ, ale jednoducho budú asi také poloprázdnejšie, že je to naozaj chutné. Mali tam aj rôzne ako Mikuláš červ, ale ja som chcela proste týchto animikov, pretože väčšinu obdarovávam ženy z našej rodiny. U nás chlapi moc sladkosti nedávajú, mám tu niekoľko vreciek a vybrala som im tento rok sladkosti, ktoré ľúbia, ktoré majú proste radi. Každému teda niečo iné, málo kedy sa tam nejaká sladkosť opakuje. A idem to teraz porozdeľovať, nachystať, nech to môžem ráno dať do čižmičky. A dôležitá otázka, pretože ma to naozaj zaujíma, takže budem fakt rada, keď mi odpoviete a napíšete do komentára, kedy prosím vás dávate Mikuláša. Dávate ho 5. decembra večer alebo 6. decembra ráno. Akože reálne 6. decembra je Mikuláš a vtedy si myslím, že by sa to malo dávať. Teda aspoň my máme takú tradíciu alebo zvyk, že vždycky ráno dávame do čižmy sladkosti, teda mikulášske balíčky, keďže 6. decembra je Mikuláš. Ale viem, že veľa ľudí dáva 5. decembra skrz to, že v týchto dedinách a mestách chodí Mikuláš 5. decembra večer, kedy sa rozsvecuje vianočný stromček, takže dajte mi vedieť, fakt ma to zaujíma a chcela by som vedieť, že či je tu vyššie ľudí, ktorí dávajú večer 5. decembra, alebo vyššie ľudí, ktorí dávajú 6. decembra ráno. No, nejaké veci ukážem, čo tu mám. Samozrejme, klasicky oriešky. Zvyčajne dávame klasické arašidy, ale tento rok som sa rozhodla k pistácie, pretože ich miluje ich moja rodina. Sice nás to nebaví moc lúskať, ale máme to fakt radi, takže každému tam hodím trochu pistácií. Chcelo by to nejaký sáčok malý, takže idem si zobrať asi sáčok. No, ja už mám prvé dva hlavné mikulášske balíky hotové, idem ešte dorobiť ďalšie, mám tu ešte strašne veľa mandaríniek, inak strašne sú úžasné, kúpila som ich v Tesku, sú slabúčké, sú sice také maličké, ale mali ich aj v akcii. A idem dokončiť ďalšie balíky, nebudem vám to tu celé natáčať, takže dorobím to a ideme si otvoriť adventné kalendáre. Mám tu adventné kalendáre a začnem s Kinder. Tu je Peťka taká fakt, že maličká. Zase to otváram lavačkou, dobre. No a nachádza sa tu Kinderko, klasická Kinder čokoládka.
Milujem, akože to je za mňa úplne, že najobľúbenejšia sladkosť, Kinder Bueno alebo Kinder čokoládka, úplne, že naj. No a teraz balea kalendár, idem opäť pohľadať Peťku a Peťka sa nachádza tu na hore. Taktiež veľké poličko a vyzerá to zase na nejaký krém alebo čo to je, ale nejde mi to. Dobre, mám to. Tentokrát tu mám gel na umývanie tváre, takže si s tým dokážem urobiť moju rannú skincare rutinu alebo večernú, kedy si umiem s tým tvár. Ja si častokrát umývam tvár, takže ja sa normálne odmalujem micelárkou a potom si ešte vždy umývam tvár s takýmito gelikmi, kedy si poriadne namočím tvár, rozpením to a umiem. Samozrejme vždy sa utierajte do zvlášť maličkého utieračika alebo akéhokoľvek. Nikdy nepoužívajte ten istý utierák, ako používate na ruky alebo na telo. No a to by sme mali asi pre toto video všetko, takže týmto ukončujem druhý vlogmas a vidíme sa opäť pri treťom. Nezabudni mi dať like, ak ťa tieto vlogmasy bavia, poprípade zapni si zvonček, teda upozornenia, nech to vždycky naskočí a nech o nič neprídeš a budem rada za odber. Takže ahojte!